Človek a tiger. Stalo sa to za dávnych čias, keď zvieratá ešte vedeli rozprávať. Mladý roľník prerušil prácu na rýžovom poli. Utiahol sa do tieňa košatého stromu a pustil sa do jedla. Aj jeho bivol sa utiahol do tieňa, kde pokojne prežúval. Zrazu sa zviera prebralo z driemot a zbystrilo pozornosť. V závane vetra zachytilo pach šelmy, vyskočilo na rovné nohy. Ako tak bivol hladí okolo, zbadal tigra, ktorý sa k nemu prikráda. Netvár sa tak bojovne, bivol. Neprichádzam ako nepriateľ. Chcel by som sa ťa iba na niečo spýtať. Celé dni ťa sledujem bez toho, aby si ma ty videl, schovaný v húštine, ktorá lemuje tieto polia, pozorujem zaujímavé divadlo, ako vy dvaja s človekom spoločne pracujete. Ako je to len možné, že malý útlý človek bez veľkej sily, bez prenikavého pohľadu a bez čuchu prichádza na tvojom chrbte a prinúti ťa pracovať pre seba, hoci ty, bivol, si 10-krát ťažší a silnejší, ba aj rýchlejší a vytrvalejší ako on. Aby som ti pravdu povedal, neviem. Neviem, prečo je to tak. Stále sa ako si nemôžem ubrániť jeho vplyvu. Viem iba toľko, že má vzácny talizman nazývaný rozum. Musím zájsť za ním a popýtať sa ho na tú zvláštnu vec, povedala žltá šelma po chvíli. Musím sa ho na to opýtať, pretože keby som mal jeho rozum a získal by som veľkú moc nad ostatnými zvieratami a bolo by to pre mňa veľmi výhodné. Len si predstav, bivol, nemusel by som prenasledovať korisť a naháňať ju po džungli, len by som jej prikázal, aby sa nehla z miesta a bez námahy by som získal potravu. Mohol by som si podľa vlastnej vôle vyberať najtučnejšie a najchutnejšie zvieratá. Veru tak, zadúmane prisvedčil bivol. Prečo teda nejdeš za ním a nespýtaš sa ho? Tiger sa rozhodol, priplichtil sa k roľníkovi a hovorí mu. Človeče, som veľký, silný, rýchly, ale túžim ešte po čom si navyše. Počul som, že máš to, čo sa nazýva rozum a vďaka tomu rozkazuješ všetkým zvieratám. Mohol by si mi dať trochu z neho. Pre mňa by to malo velikánsku cenu. Prepáč, tiger, ale nechal som svoj rozum doma. Nezvyknem ho nosiť so sebou, keď idem pracovať na pole, ale skočím ho pohľadať. A môžem ísť s tebou. Lepšie bude, ak zostaneš tu, pretože dedinčania by sa naplašili a zbehli by sa, aby ťa zabili. Počkaj ma, pohľadám, čo ti tak veľmi treba a hneď sa vrátim. Teda... Čo ak zatiaľ, kým sa budem kvôli tebe namáhať, dostaneš chuť na môjho bivola a zožerieš ho. Bezpodmienečne ho potrebujem k svojej práci, kto by mi potom nahradil toľkú stratu. Ak dovolíš, priviažem ťa k tomuto stromu a potom spokojne pôjdem po rozum. Keďže sa tigrovi veľmi žiadalo mať trochu z toho tajomného rozumu, súhlasil. Človek ho potom povrazom pevne priviazal ku kmeňu košatého stromu a ponáhľal sa domov. Vrátil sa s poriadnou otepou dobre vysušenej slamy, rozhodil ju okolo stromu a podpálil ju. Toto je môj rozum, skríkol na tigra, ktorého obklopili plamene a ukrutne ho pálili. Tiger tak reval, že sa aj ostatné šelmy v džungli chveli od strachu. Vyhrážal sa i prosil. No človek mu neuvoľnil putá. Pozeral sa, ako tigra oblizovali plamene a usmieval sa pritom. Aj bivol, ktorý sa prizeral na toto divadlo, dal sa do rehotu a tak natriasal hlavou, až ňou udieral o skalu trčiacu zo zeme. A odrazu, v tom záchvate veselosti, tak sa tresol o kameň, až si vybil všetky horné zuby. Odvtedy mu už nejaké nenarástli. Ale plamene prepálili povraz, ktorým bol tiger priviazaný k stromu. Dravec zúrivo ričal od bolesti a strachu, trhal sa a usiloval sa uniknúť.
Nakoniec vyskočil z plameňov, ktoré ho obklúčovali a hýbaj do džungle. A čo tie čierne škvrny po plameňoch? Čas ich už nikdy nezacelil.